ale nie. Kapaj mám malo. Ervin, nevadí. Michael, Nevadí, že Ale on sú, tak no. ja neviem. Pozor, Ervin ti prišiel pomôcť. Ervin ti pomáha. Snažím sa. Však ma nechaj. Ervin, ty si jak... Ervin, ty si jak DiCaprio z Titanicu. Ty si len pošiel nami dať, tak si sa podolil. Keby sa pomodlil, ale nabehne Ervin a dostane palicu, chápeš? A ten týpek s tou... On nevedel prísť bližšie, on nevedel ďaleko s tou onou. Poďte ma hodiť prosím vás na schody, pretože Kika ma nehodila. Tutorial na túto mapu. Kika, poď ma hodiť na schody. Jeden sused. Kika! Dobre, ja On ma vypol. no schody sú najlepšie asi. To je v piči, on ma úplne vypol s tým, čo robil. Pozor! Prepare your anus. Kto to napísal? Fuj, ten je hnusný, ale je to knife. Kto to napísal? Kto povedal posledný... Domino, máš moderátora, vítaj, máme nového moderátora. Holy fucking shit. D0 Mino 813 si pán. What the fuck? Vyzerá to ako hovno, ale je to knife. What the f... Nazdar všetkým, to som ja Michael a dneska sme tu s prvým dielom našej Minecraftovej série. V minulosti som hovoril, že nebudem hrať Minecraft, ale Minecraft je výborná hra, ktorú si treba zahrať. Takže si poďme zahrať Minecraft. No tak spravil som si nejaký ten zemino, alebo čo to je. Proste postavme si niečo kreatívneho. Takže jeden blok sem, jeden blok sem, jeden sem. Tu nás sa dá vyskočiť na ne, takže takto. Yes, máme postaveného obrovského čuráka a pozor na to, tá hra vás hneď trestá, keď postavíte čuráka. Takže bolo to príliš dobré a ja som dostal proste own od nejakej kockatej veci, ktorá sa podobá v celku na našeho premiéra. Ale to bolo všetko teda. Fuck you Minecraft, fuck you všetci, čo ste si naozaj mysleli, že točím Minecraft a... What the f... OK. Ja som motýl! No prolítávaš to, jo? Yep. Á, tam bol. Sakra. What the fuck? Bez glitch. Nazdar. Ukážem vám malé kuzlo. Keď stlačím dvojku, tak tam mám USPčko. Keď stlačím trojku, tak tam mám knife. A keď stlačím jedničku, tak tam mám Dragon Lore. Ja. Čo ti jebe, proste ja mám Dragon Lore. Niečo tam je. Dole, tá rula. Neviem, ktorá. Niečo ide o... ja niečo. Dale je tak medzi rúl je. To bol jaký zájem. Oh Ja god. plačem. Ja sa poserem. Neposer sa, on je medzi rúl. Oh my god. Pod oknom jeden dead. Kde? Podles. Ipa. Do okna, ktorého asi. Alebo sa boostil do okna. Hej, boostil sa. Jeden dupal teklo, pozrieme ich. Ty kokot! Wow. Je tam. Kde? V rohu. Jeden behouse. V rohu čoho? Je boostovaný v okne? Nie. A ja mám náboje na bežku. Ty vole. Ty vole. Ty tam skákal, se nemohl přidat ani. Ty pičo.
Ja som práve dala S, kde som dal 4 no-scopom. To si robíš piču. Ja sa pojám na stream ešte. What the fuck? Daj toto, daj. Dajte chvíľu, než nám tam hodil granáty. Hej, oni tam hodžujú granát... Oni vychádza... Pagaleja! No to je spôsob, to rozumieť. Mám bombu! Díky, že mi necháte zabiť. Ty kokos, 95 dostal, nevidie. Au? Zabom. Ja to nebudem dobrý. Ja to odinštalujem. To čo bolo? Ďakujem ti. Jak by pedal Ervin, vďaka. Dobre, Radko, ideme súťaž. Ja nemám cross a mám dýkla. Kto dá viac? Dobre. Tak to vyhrá Mišo. Miško, za chvíľku padne prvý frag na rampe. Videl som ho. Počkaj, za chvíľku. Už pôjde. Zlokol som sa tvojho zvonenia do piči. Aké zvonenie? Orgazmus. To je viac ako orgazmus. Holy fuck. Ja si berem podpadový digl. Veľa pekne si nemám. 2, 4, 6, 8, dobre. Ideme na to. Takže držte palce, čokoľvek proste z tých vyšších farieb je úžasné, proste nech sa nám aspoň trošičku vrá... Okej. Japtada, mám konečne skin pekný na AKčko. Na týždeň. Takže super, už sme zarobili, už by sme mali prestať proste, čo to je za ver? OK, minimalver. Fuck yeah. Že dneska ako proste ako... To je jedno, ideme na to. Dajte mi ešte jedného Wormgoda. I keď tu nie... Prosím! Yes! Vypadá to ako hovno, ale je to najlepšie. Druhýkrát. Yes! Dobrý noc. Yes. Dobre. Fajn. Mne sa seriózne tráca ruka, ja to prežívam nejako moc. Yes. Idem masturbovať. Yes. Jesus, ľudia, chápete to? Knife. Jesus. Mám bombu. O, kde? Vonku pri pod catwalkom. Toto nepochopil. Hláste. Levou šachtou bylo. Z mainu ti vyjde. To půjde vyjde. A kde? Aby pomoct. Nice. What you say? Oh, that you only meant well, cause you did. What you say? That it's all for the best, cause it is. Krásný výpo, Pěkný Ace, no. Nice. Tak to výpo není zlé potom peči. Není zlé vůbec.